Začneme od nuly. Nastavíme účet, orientácia a rýchle tipy. Čo je prompt? Je to presná požiadavka. Ukážem vám, ako ju napísať. Pôjdeme naživo a uvidíte, ako to funguje v priamom prenose. Vytvoríme krok za krokom vlastného asistenta na mieru. Využijete ho v práci, škole aj podnikaní. Ušetrí vám čas aj nervy. Ukážem vám plátno a vizuálne usporiadanie nápadov. Postavíme projekt od nápadu po plán prehľadne a rýchlo. Dotkneme sa aj Sori od OpenAI a prepojenia s kreatívnych nástrojmi. Po skončení budete mať svojho osobného asistenta 24 hodín denne.